Čaute, chcel som vás predstaviť, ja som Mišo, kameraman, ale chcel by som sa ospravedlniť, že to nie je Tičo, ale Tičo dneska je v škole, ani my, ani Lukáš, ani ja, ale jeho bolo v bruchu, takže chcel by som sa predstaviť, že dneska pôjdeme na židovský cintorín preskúmať, lebo neviem, že či tu za to bol, hej, ale my sme tu už dvakrát boli, hej, takže môžeme ísť na to, ne? Takže môžeme ísť. Videli, že už tu chodia dáke zvery. Nám to ani nechce chodiť, hej. Ja sa bojím. Oho, ale špíka sa to. Tu. Len tak. Čítať a potom si to preložíme, že čo to znamená. To je asi teda taká zvuka, ja neviem, neprečítaš. Čo je asi čítačky? Skúste preložiť. Tam hore sa nám nechce ísť, lebo sa bojíme, jak dementi. No ideš ty na chod. Buď pozor, pán. Máme taký. Tu už máme posledný. Tu, ja točím. Tu máme posledný. A toto už neviem ani ja prepuštiť. Však to dáš do Google. Dobre. Takže to je záver. Ešte pôjdeme asi zakopať si. No a to asi je záver. Takže čaute. Čus.